Už po 12. krát sa v mestskej športovej hale uskutočnil tradičný turnaj starých pánov o pohár primátora mesta Myjava. Krstným otcom myšlienky jeho vzniku je bývalý hráč a terajší funkcionár Spartaka Anton Matušica. Vzniklo to tak, že sme začínali robiť turnaje, letné turnaje o memoriál Štefana Halabrína, ale potom nakoľko boli problémy s ihriskám a keď sa robilo aj dámy a menatúre, nebolo to kde organizovať, tak sme prešli na tento turnaj o pohár primátora mesta Pavla Halabrína. Zúčastňovali sa také, s ktorými mužstvami sme mali dobré vzťahy, po väčšine to stále dávame, pretože ten turnaj vždycky beží v priateľskom ovzduši, nie sú tu žiadne problémy. Potom sú to kamarátske dobré vzťahy, no a tak ďalej po tej športovej stránke. Aktuálneho ročníka sa zúčastnilo 8 družstiev, ktoré boli rozdelené do dvoch skupín. Domáci FK Turani Tura Lúka s Veľkými Kostolanmi, Vrbovcami a Starou Turou boli v skupine A. Bčko reprezentovala Skalica, Lučenec, Beluša a Desau. Mužstva, ktoré sa tu zúčastňujú, sú viac menej také stabilné. Teraz druhý rok sa tu zúčastňuje v podstate mužstvo z Desau, z Nemecka. Ale inak sú to také tradičné mužstva. Nastúpiť môžu hráči na 35 rokov. V podstate aj naše mužstvo, trošku sme ho oproti minulým rokom omladili. Sú tam takí chlapci, ktorí vlastne v tomto roku dosiahli ten vek 35 rokov. Takže malo by to trošku mať lepšiu úroveň v našom podaní. Stretávame sa v podstate skôr viac menej ako taká partia, či už sme teda, ako som spomínal, Turani alebo Brestovčani, ale nejak, že by sme špeciálne trénovali alebo sa pripravovali na tento turnaj, to nie. Práve Turani sa stali suverénnym víťazom základnej skupiny A, keď postupne zvíťazili nad Kostolanmi 6-0, Vrbovcami 3-0 a Starou Turou 1-0. Po skončení základných skupín vlastne prvé dve mužstva z každej skupiny postupujú, pričom hrajú systémom prvý z A skupiny proti druhému z B skupiny, a naopak, potom sa hrá semifinále. Tu si domáci tým poradil s Lučencom 4-1 a druhým semifinalistom bola Stará Tura, ktorá pokorila Skalicu 3-0. Finálový zápas bol jasnou záležitosťou Turej Lúky, čo potvrdila i víťazstvom 3-0 nad Starou Turou. Myslím si, že úroveň turnaja v podstate z roka na rok rastie. Možno, že by to chcelo ešte oživiť nejakým mužstvom z pozarieky Moravy. No, my to vnímame ako dobrú príležitosť sa stretnúť, zahrať si. Sú tu chalani, ktorí teda hrávali za mňa určiť Turu Lúku a v podstate žijú niekde inde, či už v Bratislave, v Senci, vo Vrbovom, takže pre nás je to taká príležitosť. Musí aj medzi tými zápasmi, okrem teda toho športu, sadnúť si a pokecať a porozprávať sa čo nové. Sme kamarádi, každý má nejaké pracovné povinnosti, takže vždycky každý rok sa tu radi stretneme, porozprávame sa a hlavne si spolu radi zahráme a zaspomínujeme si na tie staré časy, dobre, keď sme tu hrávali aj za tú Myjavu, či Turu Lúku, alebo Myjavu. A vždycky sa na túto akciu tešíme. Sú to kamarátske dobré vzťahy z okolia. No a tak ďalej po tej športovej stránke. No. Mesiac predtým sme sa pripravovali, trénovali sme tu v tej hale, aby sme niečo dokázali, aby sme ukázali tým Myjavcom, že vieme ten fotbal hrať ešte starí páni. Najlepším brankárom turnaja bol vyhlásený Roman Gombár z Beluše a najlepším strelcom Marian Cingel zo Skalice.